маршрут изменился. Через 140 метров поворот налево. Ahoj, kde si ideš? Ja som idú na brehy. Nakladať? Nakladal som sa tam. Otočil som sa. To tam pizda. A koľko máš palet na brehy? Ja som 6 palet naložil a tež idú na brehy. No. Ja som sa tu nakladal a... Pôjdeš tuda. A peši pôjdeš si tuda na ofis, tam sa opýtaš. A otočí sa, budi sa nakladať na pravú stranu. Jaj. Nacúvaš, odpustíňa, ja som ti tam ukážem. Daj dopredu a ja idem von. Tam sa dvojím na bol.
Используйте второй съезд.
поворот налево.
Используйте второй съезд. Через 4,6
15 километров.